I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hang. Čaute ľudia, som bol 4 u nového videjka. Tentokrát to je zo Traktor Simulator 2009. A dúfam, že sa vám... Vítaj na svojej farme Dický News, kde sa stávam majiteľom na farme spolu s niekoľkými strojmi. Tak? To keď sa zastavte video, skromný začiatok, to nemusím čítať, lebo ja tu mám posťahované stroje, módy. Ale teda začneme s týmito. Takže to je ešte starý kombajn. Celkom malá lišta. Potom to sú rotabrány, séčka, plúh, postrkovač, toto sú zrňačka, potom toto závažie a vlečka. Takže my si tieto veci popredáme, lebo ja budem teraz kupovať iba tieto. Dúfam, že bude lepší zvuk, jak tedy, lebo ak to by chcel, tak by som urobil tutoriál, jak si dať vlastne módy, alebo tieto veci, kto to má. Tak stačí, aby mi napsal do komentárov urob tutoriál, tak ja ho urobím a vás zoznámim s ním. A to by chcel, tak možno, že by som dal to všetko. Dobre. No, není. Tak dáme prodat a že to prodat. Tak, dáme. Takže. Kupujeme také staršie. Tak, ktoré by sme také staré. No, tak. Tento stojí 2 a tento je 1 a tento dosť. Takže kúpime tento. Kúpený. Rotabrány. A zatiaľ tieto. Tak. Naštartujeme 4. Ja si nepočujete zvuky. No, nevadí. V druhom videu to opravím. Ale je to trochu blbé, keď tam nemáte zvuky, lebo mne to niekedy vadí. Tak, chcem povedať takéto, tento je pre mňa najlepší. Tak, sorry za tie, že nepôjde zvuk, ale zabudol som. Tak. Ale ako berú tie rotobrany. Vám to ukážem. F-ko nechcem. Vidíte? Bišču. Tak musíme trošku iný kúpiť. A akože, ešte tu mám zálohy. Prodat a kúpiť. Dávaj. Prodat. Tak, to je kalba toto. Kde mám rotabrány? Nekupoval som tie. Raz som ich už kupoval, nie? Potom som ich predával. Ale tak nekúpal som, no. Počkajte, myslím, že 4. Nie. Tak stačí menu. Počkaj. Čak 0. Či jo? Či toto? Toto? Či jo? Keda? Táto 0. Táto. Tu. Hera. Hada. Povkojte. A teraz mám to. Lak. Malo presek. Vypnúť.
Mne naskočili veci. Počkaj. Majaky, svetla, zelené svetla, premné. Hľadme. Neviem, koho som dal takéto zväčší. Počkajte. Neviem, či... Tam je dopísať na Skype. To vám nezajíma. A neviem, koľko začam. On som si ako moderant nezabral hodinky. No, uvidíme, hurá. Tak. Tak, vidíte, že je to celkom dobré, realistické. Mám traktor 3 ešte a teraz... Počkajte. Sorry. To len bude ukážkový diel. Tak, teraz to ideme zabrať na farmu, potom sa ešte vrátim s týmto. Tak, ideme. Pojeb. Tak. Bohužiaľ už musím končiť, lebo idem preč. A teda stavíme túto za nabok. Dúfam, že sa vám krátky diel ľúbil a teda čus. Headshot!